Ahoj, tu je Naty. Vitajte pri novom videu. Dostala sa ku mne od mojej maminy kalendár gazdinka z roku 1989. A tak by som vás chcela pozvať ku sledovaniu týchto staronových receptov. Vrchná strana sa už bohužiaľ nezachovala, ale našla som na internete obrázok, ako vyzerala. Prvý recept, ktorý si pripravíme, budú plnené bravčové rezne. Budeme potrebovať bravčové karé, ďalej budeme používať čierne mleté korenie, soľ, horčicu, vajíčko uvarené na tvrdo, to už mám aj pokrajané, takisto pokrajaná klobása a postruhaný údený syr. Ešte ingrediencie potrebné na trojobal, hladká múka, rozšľahané vajíčko a strúhanka. Takže ako prvé mäso pokrajame na plátky. Vyklepeme ho. Osolíme. Okoreníme. Jednu polovičku potrieme horčicou, posypeme syrom, položíme koliesko klobásy a vajíčka, znova syr, zatvoríme a okraje sklepeme. Obalíme v múke, rozšľahanom vajíčku, a v strúhanke. V pôvodnom recepte sa rezne vyprážali, ja si ich ale upečiem v rúre. Pred pečením mäso pokvapkám trochou oleja, samozrejme môžete si ich aj normálne vypražiť. Dnešnému receptu dávam 9 bodov z 10. Je to naozaj veľmi chutné, každému odporúčam, aby to vyskúšal. 1 bod strhávam za to, že tu je trošku pracnejšie, ale výsledok stojí za to. Ďakujem za sledovanie a teším sa na vás znova na budúce.